Rada porozprávam, poď. Tak chcela by som sa spýtať, či mi vieš povedať, prečo sa voláte práve Dychová hudba Kamarádi a či to teda k vášmu aktuálnemu zloženiu sedí tento názov? Aktuálne zloženie určite sedí, pretože sme tu všetci kamarádi, tak preto sme sa aj zišli. A všetci sa kamarádime medzi sebou, tak sme sa rozhodli preto kamarádi. Dobre, a ak by sa našiel tu na vradoch publika ďalší taký kamarát, ktorý by sa chcel k vám ochotne pridať, je to v poriadku? Beriete ho? Koho beriete? Povedzte, pán klarinetista. Krídlováka hľadajú, takže ak je tu nejaký schopný, vhodný krídlovák, ktorý by sa rád kamarátil s touto partiou, neváhajte sa ozvať tiež u Maťa. Dobre, ďakujem pekne. A ešte by som sa, Maťo, neutekaj, ešte sa ťa len chcem spýtať, že čo ste si dnes pre nás pripravili, na čo sa môžeme tešiť a už ťa nechám, tak nemusíš sa báť. Tak sú to všetko skladby z našich CD-čiek a o toto slovo sa potom Zuzka alebo Danka, tí vám povedia o tom viac. Dobre, tak ja prenechávam teda slovo našej Zuzke. Prajem vám príjemné hranie a publiku príjemný umelecký zážitok.
Dýchová hudba Kamarádi svoj vstup odštartovala kľúčovskou orchestrálnou polkou, ktorú napísal Vladimír Kočický, ktorý tu dnes aj je. Tak sa môžete postaviť, zakývať, nech všetci vedia. A ďalej vás rozveselia valčikom Vy nevíte, ktorý napísal Pavol Prostredný a otextovala ho Ivana Škrháková. A ďalej polkou, ktorú aranžoval Jozef Patka s názvom Fiala Fiala. Spievať vám dnes budú Zuzka Gažiová, Orságová, ty budeš ty naša, to je jedno, a Danka Birásová. Thank you.
Láskou zahrajú piesne, ktoré otextovala Miloslava Gurská, a to konkrétne Valčík Lásky se nevzdávej a Polku Žala sem trávu. Thank you.
Polska. Skladbu, kde bude solistom Vladimír Kočický, je to solo pre trúbku. Skladba má názov Modré z nebe a napísal ju Miroslav Kolstrung. Ďalej nasleduje polka Kolem té naše zahrádečky, ktorú napísal William Béreš a otextoval ju Miroslav Záhorský. No a spolupráca týchto autorov bude aj v nasledujúcom valčíku s názvom Chodívali k nám.
vtipy. Tuto naša Veronika mi hovorila, že ona by vám aj chcela povedať vtip, ale že sa hanbí. Tak ja neviem už, keď sa naša Veronika hanbí, ja už neviem, kto by sa nemal hanbiť, alebo kto by sa mal hanbiť. Takže Veronika, nech sa páči. Ináč, keď vám to aj nebude smiešne, tak sa jej zasmiejte, dobre? Ďakujem. No ono to vzniklo tak, že som nemala kroj, tak Zuzka mi na poslednú chvíľku požičala a keď som sa u nej akože prezliekala, tak jej vravím, že ja by som vám strašne rada povedala vtip. Ale keď som to povedala doma sestre, tak vraví, že Veronka, ty určite nie. Ale ja vám teda nepoviem vtip, lebo vtipy mi nejdu, ale poviem vám takú príhodu. Ja pracujem s deťmi v Tatrách asi rok a stávajú sa nám tam také ako keby úsmevné situácie. No a robíme tam rôzne aktivity a program pre deti. Mali sme jednu aktivitu, kde sme povedali deťom, že majú 3 granáty a na pieskovom ihrisku musia prehodiť takú obrovskú volejbalovú sieť. Ten, kto prehodil aspoň jedným granátom tú volejbalovú sieť, tak zvíťazil. No a teraz prišla taká tretiačka M-ka bez zuba a hovorí, že tak ja to skúsim, pani učiteľka. Tak hádže prvý granát, netrafila cez sieť. Hádže druhý granát, netrafila cez sieť. Hádže ten tretí granát, chuďatko sa na ňu pozerám, že si za chvíľku vyvalí rameno a netrafila. V tom sa rozplakala a pani učiteľka jej hovorí. Počúvaj ma, M-ka, čo si ty normálna, z telesnej si mala jednotku. Však sa naser, predstav si niekoho, kto ťa totálne dokáže vytočiť, že tam stojí a traf mu ten granát do hlavy. Tak M-ka hovorí, že dobre, pani učiteľka, ja to teda skúsim. Tak M-ka sa nasrala, hodila ten granát a prehodila celú tú sieť. Všetky deti začali tlieskať, všetci sa tešia. A teraz pani učiteľka hovorí, Ema, poď sem, ale veď jak to, že si to teraz konečne prehodila? Koho si si tam predstavila? A bezzubá M-ka sa usmeje, pani učiteľka, však tak vytočiť ma viete len vy. Tak. Thank you.
ďalej vám, kamaráti, zahrajú polku od Petra Hradčanského Nechodí, nechodí. Ja sa tu z tohto miesta dnes lúčim už druhýkrát a môžem povedať za seba ja, aj teda posledný. Tanka určite nie, tak preto hovorím ja. No a hrali a spievali vám kamarádi z Hornej Súče. No a rozlúčime sa s vami nie inak ako s mesou piesni. No a nech sa páči, určite opäť poznáte tieto pesničky, tak si zaspievajte. A ja by som vás teda aj rada pozvala tuto na tento provizórny tanečný parket. Nie je síce veľký, ale ja si myslím, že nohy vás budú boleť aj z toho.
váš potlesk, takže ešte raz hrali a spievali vám Kamarádi. Thank you.